už aj terénnu ikonu. Ikonický Jeep Wrangler si môžete kúpiť s plug-in hybridným pohonom a dnes sa spolu pozrieme na to, čo mu zástavba elektrifikácie dala, čo mu naopak zobrala. No hneď na začiatku vám môžem povedať, že charakter toto auto nestráca a stále ide o jeden z najlepších offroadov a auto aj do náročného terénu. Plug-in hybrid je zhruba o 350 až 400 kg ťažší ako čisto spaľovacia verzia s týmto motorom s 2 litrom a navyše vám trošku uberie z objemu palivovej nádrže, ktorá je 65 litrov. Navyše by do ponuky ešte mala pribudnúť aj čisto spaľovacia verzia, ktorá bude mať tiež pod kapotou 2-litrový turbobenzínový štvorválec, rovnako ako má plug-in hybrid, ale nebude mať tú elektrickú súčasť navyše. A klasický 2 liter bez batérie má nádrž objemu 81 litrov. Wrangler s plug-in hybridným pohonom začína na 82 400 eur za výbavu Sahara, ktorá nie je až tak offroadovo ladená, no stále to auto v teréne dosť veľa vie, má však odlišné obutie, odlišne riešený pohon všetkých kolies a čiastočne odlišné nápravy. My však máme už od pohľadu offroadovejšiu verziu, charakteristický Rubicon, to meno určite poznáte, ide o takú ikonu v modelovom portfóliu Jeepu Wrangler. Rubicon je len o 1200 eur drahší ako Sahara a s bonusom do výšky 5800 eur si ho dnes môžete kúpiť za 78 000 eur. Veľa málo, nechám na vás, každopádne je to naozaj schopný kús auta. Sľad plug-in hybridu oproti klasickému Wrangleru sa nezmenil takmer vôbec, tie panely karosérie sú rovnaké, no spoznáte ho veľmi ľahko podľa modrých detailov na karosérii a na diskoch kolies. Spoznáte ho tiež podľa zásuvky na ľavom blatníku na nabíjanie, podporuje AC-čkové nabíjanie výkonom 7,2 kW a to znamená, že tých využiteľných 15 kWh, ktoré sú v baterke, nabijete za nejaké 2,5 hodiny. Ak by ste nabíjali z klasickej domácej zásuvky výkonom 2,3 kW, tak si to stačí podeliť 15 kWh delené 2,3 a máte nejakých 7-8 hodín na plné dobitie baterky. Na elektrinu by mal tento mastodon v meste prejsť viac ako 50 km, priemerne okolo 45, no realita teraz v zimných podmienkach je nejakých 30 až 35 km. Možno ste si už všimli, že Wrangler aj Gladiator, teda pick-up odvodený práve od tohto auta, má dosť dopredu vystúpený predný nárazník. Je to práve kvôli európskym normám pre ochranu chodcov pri náraze. Tie americké verzie ho nemajú až taký robustný. A práve tento nárazník môže byť problém v teréne. V tom náročnejšom teréne vás môže obmedzovať. Spodok toho nárazníka je spravený dobre, ten nájazdový uhol nejakým spôsobom nesforšuje. No, treba ešte rátať s tým, že keď budete niekde parkovať alebo pôjdete do ťažšieho terénu, tak máte ešte dobrých 35 čísel smerom od kapoty. Tie americké verzie to majú prevedené inak, lepšie, rozumnejšie, no práve toto je daň za európske bezpečnostné predpisy. Toto video ti prináša spoločnosť 711 ShopZone, predajca motocyklového príslušenstva a motocyklov Husqvarna. Pre viac informácií klikni na husqvarna-moto.sk. Tvarovo jednoduché predné svetlá skrývajú plne diodovú techniku a v tom štandardnom stretávacom režime svietia veľmi dobre, možno až prekvapivo dobre, a to sa v teréne aj na cestách chodí. Diaľkový režim je už potom slabší, hlavne v porovnaní s tým stretávacím režimom. V tom diaľkovom režime už veľa svetla na cestách nepribudne, no pre mňa je dôležité práve to, že ten stretávací režim je dobrý. Svetla nemajú žiadnu pokročilú technológiu, žiadne vyrezávanie, matrixovú funkciu ani statické prisvietenie do zákrut, no majú aspoň automatické prepínanie medzi diaľkovým a stretávacím režimom. Základom výkonného pohonu je 2-litrový turbobenzínový štvorvalec s označením Hurricane a má výkon 200 kW, čiže 272 koní. Krútiaci moment je 400 Nm. Ide o motor rodiny GME koncernu Stellantis a podobný motor nájdete po technickej stránke aj pod kapotou Alfa Romeo Stelvio a Giulia. No tie motory nie sú úplne totožné, aj keď základ je ten istý, aj zdvihový objem je ten istý, majú aj rovnaké
respektíve podobné čísla výkonu a krútiaceho momentu. No pokiaľ dobre viem, tak líšia sa v niektorých detailoch a napríklad hlava valcov je iná. Motor má iba priame vstrekovanie paliva a reťazové rozvody. Kompresný pomer je 10:1 a je uložený vpredu pozdĺžne. Pokiaľ dobre viem, nie sú žiadne známe technické poruchy tohto motora, respektíve oproti niektorým iným turbobenzínovým motorom je aj spoľahlivosť veľmi solídna. Elektromotor by ste pod kapotou hľadali márne, pretože ten trakčný je umiestnený v prevodovke, má výkon 107 kW, 145 koní a krútiaci moment 245 Nm. Kombinovaný výkon oboch motorov a celého systému je však 280 kW, čiže 380 koní a krútiaci moment 637 Nm. Aj takýto 2,4 tony vážiaci offroad vystrelí na stovku za 6,5 sekundy a maximálka je 156 km za hodinu. Tá je nižšia, ale je to kvôli pneumatikám, keďže tieto AT-čka majú rýchlostný index Q, čiže práve do tých 156 km za hodinu. Silu na všetky 4 kolesa prenáša klasická 8-stupňová meničová prevodovka od nemeckej firmy ZF. Pri offroade je obzvlášť dôležitý aj lak, respektíve jeho hrúbka, keďže to auto bude jazdiť v lese, často vám lak poškriabu konáre a podobne. Takže dnes mám so sebou aj merač hrúbky laku a poďte sa so mnou pozrieť, aké vysoké čísla som nameral. Začína to kapotou, ktorá má 170 mikrometrov, predný blatník 200 mikrometrov, čo je v podstate dvojnásobná hodnota, ako majú bežné autá. Predné dvere 210 dokonca, ačkový stĺpik 260, zadné dvere 170, no a ešte zadná časť auta, zadný blatník povedzme 190, takže rozhodne vysoko nadpriemerná vrstva laku. Keďže Rubicon nie je obyčajný Wrangler a už vôbec neobyčajné auto, sme vo firme Homola Autoservisná technika pri našich kamarátoch, aby sme sa naň pozreli zo spodu poriadne na tú konštrukciu, na tú poctivú konštrukciu naozajstného offroadového auta. Auto má vpredu aj vzadu tuhé nápravy a Rubicon na rozdiel od verzií Sahara má vpredu navyše aj mechanickú uzávierku diferenciálu. Všetko je mohutné, robustné. Akurát tuto vpredu je taký tenký plastový kryt, ale za ním je potom komplet kovová výstuha. Pre lepšiu skrížiteľnosť náprav v ťažkom teréne má Rubicon dokonca aj odpojiteľný predný stabilizátor. Wrangler má už dlhšie namiesto listových pružín vpredu aj vzadu klasické vinuté pružiny, ale tiež sú dimenzované na vyššiu záťaž, ako vidíte, sú poriadne robustné a masívne a tlmiče sú klasické neadaptívne. Elektromotor je umiestnený v 8-stupňovej meničovej prevodovke a z môjho pohľadu na ľavej strane je nádrž s objemom 81 litrov, ktoré je tiež z veľmi masívneho plechu. A teraz pozerám, že vlastne je to taký dvojitý kryt na nej a aj v teréne ju veľmi ťažko poškodíte. Som zabudol podotknúť, že auto je postavené na rebrinovom ráme, nemá samonosnú karosériu, ale to je pri Wrangleri taká klasika. Tuhá náprava ako z nákladného auta je aj vzadu. Verzia Rubicon má tiež mechanickú uzavierku zadného diferenciálu a keď si vyberiete viac civilnú Saharu, tak tá má vzadu samosvor. Všetko by bolo úplne fajn, keby tá antikorózna ochrana dodatočná bola lepšie prevedená, pretože tam, kde už vidieť karosériu, tak žiaden dodatočný nástrek tam nie je a dokonca aj rám znútra je suchý, nie sú tie dutiny rámu nejakým spôsobom vystriekané voskom, takže ak budete jazdiť často v teréne, asi aj s Rubiconom jazdiť v teréne často budete, treba pravidelne dať ošetriť dutiny. Je to dôležité hlavne pri offroadovom aute a aj tie prahy, tá dodatočná ochrana, nejaká by sa tam zišla. Aj keď máme tú najterenejšiu verziu Wrangleru, tak nemáme bočné nášľapné prahy a to je fajn, pretože v teréne vás neobmedzuje znížením povedzme svetlej výšky a hlavne pri tých bočných náklonoch to o ten nášľapný prach neopriete. Do auta sa však horšie nastupuje, hlavne nižším ľuďom,
A aj keď tu máme montážne body na ďalší ten nášľapný prach, tak vo výbave ho nemáme. A ja som za to rád. Čo je však štandardne vo výbave, je táto bočná ochranná kovová lyža, ktorá chráni karosériu. To znamená, že keď v teréne niekde Wrangler opriete, tak bude to práve o túto ochranu a nepoškodíte si karosériu. V kabíne Wrangleru si musíte zvyknúť na niektoré špecifika, napríklad to, že je ušia. To znamená, že bočný obklad dverí, aj keď je zhotovený z kvalitných plastov, tak je veľmi blízko a my, ktorí máme dlhšie ruky, tak nám to môže byť spočiatku nepríjemné, kým si na to samozrejme zvykneme. Ďalším špecifikom je to, že tým, že sa dvere dajú zvesiť, tak v tejto spodnej časti je vedenie káblov, ktoré pri zatvorení dverí trčí do priestoru a spočiatku vám to možno bude vadiť, že budete do toho kopať, kým si nájdete potom tú príjemnejšiu polohu pre vašu ľavú nohu. Okrem toho vás už nič iné nepríjemne neprekvapí. Skôr možno pozitívne to, že sú tu kvalitné materiály, máte krásny výhľad na prednú kapotu, je to taká typická kabína offroadového auta v tom dobrom slova zmysle, hranaté tvary. Palubná doska je veľmi kompaktná a hneď máte pred sebou čelné sklo. No ako hovorím, tie materiály sú veľmi slušné a nemáte pocit, že sedíte v nejakom rustikálnom jednoduchom aute. Ergonomia je tiež veľmi príjemná, máme tu klasický panel klimatizácie s klasickými tlačidlami, ako inak. V strednej časti je ešte potom sťahovanie okien a tiež je tu kvôli tomu, že do dverí sa jednoducho jednak nezmestí a tie dvere sú zvesiteľné, ako som hovoril. Klasický mechanický volič automatickej prevodovky, hlavica pripomína piesť motora, no a vľavo máme zase volič jazdných režimov, pohonu, tu si môžete prepnúť medzi zadokolkou, medzi štvorkolkou v automatickom režime, medzi klasickou part-time štvorkolkou, to znamená natvrdo pripojiteľný pohon všetkých kolies a potom aj redukcia. V spodnej časti sme prišli síce odkladací priestor na mobilný telefón, ale sú tu dôležitejšie veci, napríklad mechanické uzavierky predného a zadného diferenciálu sa týmto koliskovým prepínačom nastavujú. Taktiež si môžete odpojiť predný stabilizátor. No a máme tu tiež tlačidlá, respektíve výstupy na dodatočné príslušenstvo, napríklad na svetelnú rampu vpredu, na dodatočné osvetlenie alebo na naviak. Nemusíte si potom ťahať káble do interiéru a vymýšľať všelijaké dodatočné ovládače, ale máte tu predprípravu a toto som chválil aj na Forde Ranger. Infotainment Uconnect s displejom s uhlopriečkou 8,4 palcov je prekvapivo svižný, prehľadný, aspoň pre mňa prehľadný. Viem sa v ňom veľmi ľahko zorientovať a má aj rýchle reakcie a peknú grafiku. Nepôsobí úplne tým najmodernejším dojmom, ale to asi v takto ladenom aute ani nechcete. Nechcete tu nejaký veľký tablet, ako v niektorých novodobých elektromobiloch a toto je si myslím viac než dostatočné riešenie. Akurát sa mi nepodarilo spárovať telefón cez Android Auto bezdrôtovo, ale skúsim to potom ešte cez kábel a dám vám vedieť, poviem vám o tom počas jazdy na záver testu. Na stredovom paneli je ešte jedno nenápadné, no veľmi dôležité tlačidlo, ktorým si nastavujete mieru rekuperácie po pustení plynového pedálu. Keď to máte zapnuté, tak pri pustení plynu začne auto rekuperovať a začnú svietiť aj zadné brzdové svetlá. Je to dosť výrazná rekuperácia a keď si to vypnete, po tom pustení plynu auto nerekuperuje a rekuperuje až keď začnete stláčať brzdový pedál. Mne vyhovuje aj jedno aj druhé riešenie. V meste som využíval aj túto rekuperáciu, môžeme to nazvať aj nejaké ovládanie jedným pedálom, ale nie je až taká silná tá rekuperácia elektromotorom. A potom, keď som išiel mimo mesta, tak som si to vypínal, aby auto ako keby ľahšie plachtilo. Predné sedadlá sú pohodlné a dostatočne rozmerné, ale sú jednoduchšie. To bočné vedenie tam nie je nejaké výrazné. No páči sa mi, že sú ľahko udržiavateľné. Majú aj poťak z veľmi hrubej a zdá sa pravej kože. Strechu si môžete dať dole a spraviť z toho targu a keď dáte dole aj zadnú časť, tak povedzme aj cabrio. Je to veľmi ľahké, dnes to ale nebudeme skúšať, nie je na to priestor, no nie je to nejaké náročné. V kufri je tiež vak na tieto vrchné panely karosérie.
No keď dáte dole celú aj tú zadnú časť, aby ste z toho mali také kabrio, tú poslednú časť treba nechať niekde v garáži, ale tieto panely vám vôjdu aj do kufra. Sú dva typy týchto snímateľných panelov. My máme dokonca lepšiu verziu, za ktorú sa pripláca, ktorá má aj dodatočné odlučnenie. Prekvapilo ma, ako príjemne sa sedí na zadných sedadlách, že ten sklon nie je nejaký nekomfortný, ako v niektorých pick-upoch. Je tu aj dostatok miesta aj nad hlavu, aj na kolená. Nie je ho tu prebytok, ale sedadlo je posunuté predne úplne dozadu, keďže mám 186 cm a proste potrebujem mať to sedadlo úplne vzadu, to predne. Dokonca aj stehna mám dostatočne podopreté. Tá zadná lavica sedadiel je taká plochá, nejaký náznak bočného vedenia tu síce je, ale v praxi ho cítiť nebudete. Čo sa mi tiež páči, tak bočné obklady dverí sú mäkčené. No a poďte sa pozrieť na stredový tunel. Jednak tu máme nastaviteľné výduchy pre zadných pasažierov, pod nimi je sťahovanie okien, pod ním zase 4 USB porty, klasika je USB-C a dokonca aj 230 V zásuvka s výkonom 150 W. Len ako sa tak pozerám, tak budete potrebovať redukciu, lebo toto je americká zásuvka. Dvere kufra sa odklápajú do strany po starom a následne môžete odklopiť aj túto vrchnú časť. Základný objem kufra je 533 litrov. Štítok vám prezradí niektoré základné informácie o terénnych schopnostiach Wranglera a zároveň to, že je vyvinutý aj vyrábaný v Spojených štátoch amerických. Napríklad brodivosť je 30 palcov, čo je nejakých 76 cm a veľmi ľahko si to môžete v praxi overiť, pretože je to vrchná časť zadného aj predného nárazníka, čiže presne do tejto úrovne. Plug-in hybrid vám trochu uberie z praktickosti pri sklopení zadných sedadiel. Jednak to sklopenie je trošku zložitejšie ako pri klasickom spaľovacom Wrangleri. Ak to pozná klasiku, tak vie, že tento schod pri čisto spaľovacích verziách nie je. Je tam skoro rovina. Pri plug-ine vznikne asi 15 cm schod, keďže batéria plug-in hybridného ústrojenstva je umiestnená pod zadnými sedadlami, aby ten podvozok mohol byť po mechanickej stránke rovnaký ako pri klasickom Wrangleri. A viem, že toto auto niektorí využívajú aj na nejaké expedície a spia v kabíne, v interiéri, v zadnej časti. No a ak budete chcieť spať v plug-in hybridnom Wrangleri, tak musíte nejakým spôsobom vymyslieť to, aby ste mali potom rovnú plochu, čiže dať nejaký medzikus. To, že batéria je umiestnená pod zadnými sedadlami, však má svoj dôvod. Ak by bola v podlahe, ako je to bežné pri majorite plug-in hybridov, tak by obmedzovala mechanicky ten pohon 4x4, by musel byť vyriešený nejakým spôsobom inak. Preto ju dali sem, aby bol Wrangler Wranglerom, aby ten pohon bol taký istý ako pri štandardných verziách. Batéria má kapacitu 17 kWh, z toho využiteľných je 15 kWh. Doteraz to nebolo nič ťažké, tak sme to ani netočili, tú našu terénnu skúšku, ale teraz to konečne začína byť zaujímavé, takže ideme na to. Prepol som si pohon do režimu 4 auto, to znamená, že štvorkolka v tom automatickom režime bude rozdeľovať krútiaci moment podľa toho, ako treba. Zatiaľ nezapínam ani uzavierky diferenciálu, ani neodpájam predný stabilizátor a ideme sa trošku pohrať v teréne, keďže na to máme veľmi dobré auto, keďže ide o Rubicon, teda najterénejšiu verziu Wranglera. Máme tu také vyjazdené koľaje po traktore. Toto tiež zatiaľ nie je nič náročné. Pneumatiky tiež konečne nemám na terénnom aute nejaké cestné gumy, ale ATčka. Kto by chcel ešte viac terénnych schopností, tak si to môže prezúť do MTčiek, ešte do terénnejších pneumatík. Dobre, toto je zatiaľ v pohode. Cíti, že sa krúti tá karoséria na tom ráme, ale to je normálne. Svetlá výška 25 cm je dostatočná, len si musím dávať pozor na tieto vyčnievajúce skaly, ktoré by mi mohli spraviť nejaký problém, ale zatiaľ teda to nie je až také zlé. No toto blátko je tu fajnové už. No a teraz odkiaľ? Zľava? A zľava, napravo je skala.
Dobre, zapnem si teda štvorkolku na tvrdo do režimu 4H part-time a potom ešte vyskúšame postupne aj uzávierky predného a zadného diferenciálu. Nech vieme, čo to auto v teréne dokáže na maximum. Dobre, pozor akurát na tú skalu, inak by som to mal dať túto v pohode. Aj auto. Štvera sa to hore krásne. Dúfam, že tu dnes nájdeme aspoň nejakú výzvu pre Wrangler. No, teraz tento strom bude trošku výzva, akurát ma ťaha naň. Trošku si cúvnem. Nech ma tam nestiahne, lebo som v náklone. Na tom blate predsa len to šmíka trochu. Dobre. OK. No toto už by ste s bežným SUV nedali, určite. A možno ani s offroadom na bežných pneumatikách. Páči sa mi tiež, že je to dobre naladené aj v teréne v tom ohľade, že ten elektrický pohon sa nejakým spôsobom negatívne neprejavuje na tom dávkovaní výkonu, že mi tu neprepína medzi tým elektrickým pohonom a spaľovacím pohonom. Auto vie, že je v teréne. Stále tá štvorkolka ide tak, ako má. Vlastne keby som nevedel, že mám hybrid, tak by som ani nemal šancu nejakým spôsobom na jazdných vlastnostiach v teréne zistiť, že mám hybrid. No a teraz neviem, či toto tu už dáme hore. Zaradím aj prednú zadnú uzávierku, nech vieme, čo to auto dokáže. Dal som si tam režim 4L, keďže len v tomto režime sa dá tá uzavierka zapnúť. Kameraman mi trochu odpratal cestu od konárov. O, tak toto je ešte hladšie o dosť. Teraz to ide ako tank. Toto zase nie je žiaden problém, len tu nech ma nestiahne dole do toho svahu. No lebo som skončil. Dobre, trošku preplynovať občas treba. To je ďalší nejaký konár. Asi ho nejakým spôsobom prejdem, nech to nemusíme stále všetko mechanicky odpratať. Dobre. Som zvedavý, kde sa dnes na tomto aute až dostanem. Ale tam hore už vidím nejaké také skaly, kde asi by som prešiel len s traktorom. Ale tak ideme ďalej. Máme na to auto. Zatiaľ som nemal lepšie auto na test pre ťažký terén. Keďže offroady väčšinou, keď sú obuté do klasických zimných pneumatík alebo letných, tak práve v tom teréne je to najväčšia nevýhoda. Miesto, kde to najskôr zlyhá. Dobre, idem ešte dať túto poslednú časť a tam sa už potom hore otočím, lebo to je to už menej náročné ako tam dole. Tie konáre ma tu vytáčajú, keď mi občas... No, tak teraz buchnu po nejakom plastovom kryte, ale tak to nejak tomu autu neškodí. Ide to veľmi fajn to ide. To je naozaj auto do terénu. V takomto hlbokom blate. Paráda. Anténu máme, pozerám akurát, lebo sa zachytila práve o konár. Tá anténa prútová je taká trochu, je to riadna stará škola. A treba na ňu dávať pozor, aby ste si ju niekde nezachytili, pretože je naozaj vysoká. Ešte skúsim toto prejsť s týmito stromami popadanými, len musím sa tu vyhnúť, lebo sa bojím, že keby som prešiel po tom strome, že to dá autu bombu. Takže takto sa mu skúsime vyhnúť pekne. Udáva ďalší konár. Som dobre asi. OK. Teraz posledný výjazd do cieľa. A sme hore. Dobre. To som ani nečakal, že sa takto ďaleko dostanem.
a ešte mu niečo vymyslíme, pretože toto nebolo vôbec nejakým spôsobom náročné pre to auto, aj keď to náročne vyzeralo, ale ide ten Wrangler brutálne v tom teréne, ako fakt. Na tom aute cítiť, že nepomáha mu až tak tá elektronika, aj keď tá je na slušnej úrovni, ale že práve ten mechanický základ je brutálny, veľmi robustný a terénny, ako keby zo starej školy, a ono to aj auto zo starej školy prakticky je. Tak sa ešte tu musím nejako utočiť. Je to proste terénny stroj, ako má byť. Čo som si tu našiel takú bočnú cestu, ktorá ma zlákala. Som zvedavý, kde tam dojdem až. Ale najprv si overíme prechodový uhol, keďže ide o dlhý Wrangler. Tak ten prechodový uhol nie je taký ako pri tom kratšom, keďže má dlhší rázvor osy kolies. Tak chcem teda zísť z tejto bočnej časti, bočnej cesty na tú hlavnú časť. Ale musím sa trošku nastaviť inak, lebo to by ma teraz mohlo sklznúť doľava úplne bokom. Z trochu iného uhla, viac kolmo. Pri Wrangleri a pri Gladiatore si treba dávať pozor na predný nárazník, keďže ten dosť dopredu vystupuje, ten previs je dosť dlhý. A keď spodok nárazníka je prevedený dobre a offroadovo tak, ako má byť, na tú dlhú časť si potom treba dávať pozor. Ale myslím si, že v tomto prípade to bude v pohode. Že to nie je nejaké až také zlé. OK. Dobre, pohon teraz zamakal veľmi pekne. Nemal som zapnutú uzávierku predného ani zadného diferenciálu. Mám iba režim 4 part-time a redukciu. Pôjdeme pomaly, aby za mnou stíhal aj kameraman. Takže to nebudem hrotiť nejak. Dalo by sa ísť aj rýchlejšie, samozrejme. A táto cesta síce nie je zablatená, ale je tu veľmi veľa skál. Ak vyjdem tam hore, tak to bude zlatý klinec dnešného programu a radšej už viac skúšať nebudem, lebo potom už nemám mieru. Čiže zatiaľ bez uzávierky asi ani nebude treba. Čiže toto bude skôr o tých skalách a nie o probléme s trakciou. Trochu to v Wrangleru sťažím, nepôjdem po tej vyjazdenej časti cesty, lebo mohol by som ísť tam pekne zľava, ale dáme tie skály teda. Tak poďme skúsiť skaličky. No, teraz sme v nejakej jame. Peknej, treba sa vyhrabať odtiaľ. Pred nami je skala. Naschvál idem teda tou horšou cestou, aby sme vyskúšali, čo toto auto dokáže. Dobre. Teraz zadná časť. Pozri, musíš ma aj kontrolovať, lebo ja nevidím nič. Musel som si trošku pomôcť manuálne, hlavne disku, a ideme ďalej a už nebudem nič ďalšie vymýšľať radšej. Dobre, asi to je na uzávierku diferenciálu, dáme prednú aj zadnú. Sa zahrabali. Musím ísť dozadu viac. Dobre, musel som si trošku cúvnuť, lebo sme sa zahrabali a musím to aj vyvetrať trochu, lebo gumu som chytil o skalu. Tak trošku smradu máme v kabíne, aj vonku.
Dobre, teraz keď sa trochu rozbehnem, tak by som to mal vysť. OK. Dobre. OK. Koniec terénnej skúšky na dnes stačí. Mám toho dosť už aj ja. Čiže brutálne auto, brutálne schopnosti, paráda. Treba dávať pozor samozrejme v teréne, ale Wrangler jeden z najlepších offroadov, čo som kedy jazdil. Aj keď ide o výrazne teréne zamerané auto, tak prekvapivo komfort na bežných cestách je veľmi dobrý. To chvenie auta na rámovej konštrukcii jednoducho spoznáte. Ale čakal som, že to bude oveľa viac uskákané, nekomfortné, ale fakt komfort odpruženia chválim oproti niektorým konkurentom. Je rozhodne Wrangler komfortnejší, pohodlnejší a to pohodlie na bežných cestách je na dosť vysokej úrovni, hlavne optikou tejto triedy aut. Samotné jazdné vlastnosti však na asfaltovej ceste nie sú teda nič moc. Riadenie je nepresné, pozrite, okolo stredovej polohy je absolútne mŕtve. V spolupráci s offroadovo ladenými pneumatikami, ktoré sú vhodné aj do terénu, teda na ceste, nečakajte žiadne zázraky od tohto auta. Zadná náprava na priečných nerovnostiach, hlavne v zákrute, rada odskočí a prosto Rubicon si nekupujte, ak nechcete jazdiť mimo spevnených ciest. Ak predsa len chcete Wrangler a chcete jazdiť často aj po spevnených cestách, nielen v teréne, tak si ho kúpte vo výbave Sahara na cestných pneumatikách. Jednoznačne tie jazdné vlastnosti budú lepšie na asfaltových cestách a ani v teréne vás nesklame. Vo výbave Rubicon to je na asfaltových cestách už veľký kompromis a netvrdím, že sa s tým autom na asfalte jazdiť nedá. Dá sa jazdiť aj svižne, kto vie, ten vie. Ale predsa len cítiť, že nie je to auto určené primárne na asfalt. Všade mimo spevnených ciest je to auto ale fantastické, ide z neho veľmi veľká istota a prejde to, čo by ste na prvý pohľad ani nedúfali a nehádali. Veľmi som bol zvedavý, ako mu pôjde naša trasa na spotrebu a v meste musím povedať, že ten hybrid dobre zafungoval, aj keď som batériu už nemal nabitú, respektíve to základné nabitie určené pre čisto elektrickú jazdu tam už nebolo, čiže systém si udržiaval určité percento nabitia baterky a fungoval v plne hybridnom režime, tak ako fungujú povedzme hybridy Toyoty stále. Tak v meste sa tá spotreba dostala na 9,7 litra na 100 km, čo je na tak veľký kolos veľmi fajn. Mimo mesta to bolo 9,8 litra na 100 km a na diaľnici pri 130-ke 11,7 litra na 100 km. Na diaľnici potom točí na 8. prevodovom stupni motor 2200 otáčok za minútu, ale veľmi často sa stáva, že prevodovka podradí na 7. prevodový stupeň, keďže to auto má aerodynamiku tehly, vysoké jazdné odpory a veľkú čelnú plochu, tak prosto ten 8. prevodový stupeň už nestačí a prevodovka podradí na 7. prevodový stupeň a vtedy točí pri 130-ke 2900 otáčok za minútu. Celkový priemer na našej testovacej trati 10,4 litra na 100 km ľahko zdvihnete na nejakých 11 až 12 litrov na 100 km, ak budete využívať úžasnú dynamiku tohto pohonu, pretože tých 380 koní a skoro 700 Nm tu rozhodne cítiť, alebo ak budete jazdiť častejšie krátke trasy, pretože tento pohon je dosť výrazne závislý na štýle jazdy a na šliapaní na plynový pedál, takže ak tá noha pravá nebude taká pokojná, tak ten priemer poletí ešte hore. Čisto na elektrínu teraz v zime 35 km, ak bude teplejšie, som si istý, že prejde Wrangler aj 40-45 km. Nie je nutné, ak to auto budete nabíjať, stále jazdiť iba na elektrínu, ale môžete jazdiť v hybridnom režime a vtedy to auto v tom hybridnom režime častejšie pôjde na elektrickú energiu, menej sa bude zapájať spaľovací motor. Elektromotor vykryje tie režimy, kde spaľovací motor nie je efektívny a spotreba poletí dole na nejakých 6-7 litrov na 100 km a to je veľmi fajn. Hlavne ak budete nabíjať doma, tak aj celkový účet za palivo, aj tá kombinácia elektrického účtu a
benzínového účtu pôjde dole a auto bude celkovo efektívnejšie a úspornejšie. Po dynamickej stránke je ten hybrid parádny, ale spaľovací motor má jednu takú zaujímavú charakteristiku a hlavne zvukový prejav znie kompletne ako naftový motor. Je to veľmi pekný príklad tých moderných turbobenzínových motorov, o ktorých často hovorím, že tými vysokými vstrekovacími tlakmi a priamým vstrekovaním paliva prosto niekedy pripomínajú skôr vznetový motor ako zážihový. A toto je presne ten príklad. Veď posúďte sami. Teraz tu už hučí aj vietor okolo, keďže idem dosť rýchlo, ale aj keby ste očakávali od 2 litra, ktorý má 270 koní, že bude znieť nejak športovo pekne, tu si na svoje neprídete, prosto ten motor znie ako nejaký lepší, kultivovanejší turbodiesel. Páči sa mi, že na diaľnici Wrangler pri 130-ke nie je vyslovene hlučný, napríklad ako Ford Bronco, ktoré sme testovali nedávno, a na diaľnici už to auto je aspoň na môj vkus až otravne hlučné. Pri 130 km za hodinu sme mu namerali 75-76 decibelov, ak si dobre pamätám, no Wrangler kontruje 73 decibelmi a ani zďaleka nepôsobí tak hlučne ako podobne offroadovo ladené Bronco. Výhodou Wrangleru je tiež to, že PON 4x4 má medzinápravový diferenciál, a to znamená, že viete štvorkolku používať aj na spevnenom povrchu v tom režime auto, napríklad na vode, na asfalte a nie len v teréne ako pri niektorých konkurentoch. Ďalšou výhodou je použitá prevodovka od firmy ZF, ktorá je zárukou toho, že ten automat nebude ospalý. ZF prevodovky používa napríklad aj BMW alebo Land Rover a naozaj tá reakcia na pridanie je veľmi rýchla, svižná, rozhodne to nie je nejaký pomalý, zastaralý automat, s ktorým sa dnes ešte stále môžeme pri konkurencii stretnúť. Ja osobne by som si pod kapotou Wranglera vedel najviac predstaviť 3-litrový naftový 6-valec z modelu Gladiator, ten sa podľa mňa k takémuto autu hodí najviac, ale to sa už asi nikdy nestane. Plug-in hybrid mu niečo zobral, niečo mu dal, pridal hmotnosť navyše, auto výrazne predrážil a trošku ubral z tej praktickej stránky interiéru, ale v určitých jazdných režimoch zase dáva zmysel a dosť výrazne vie znížiť spotrebu paliva, takže je to na vás, či vám to zmysel bude dávať alebo nie. Ak budete mať kde nabíjať, ten účet za palivo pôjde dole. Plug-in hybridný Wrangler si nekupujte, ak nemáte kde nabíjať alebo neplánujete ho nabíjať, že by to bolo nejakým spôsobom pre vás otravné. Vtedy to auto po finančnej stránke zmysel nedáva a je lepšie si počkať na čisto benzínovú motorizáciu, ktorá bude potom aj v obstarávacej cene výrazne lacnejšia. V tom prípade však nečakajte, že čisto benzínová verzia bude po dynamickej stránke taká ako tento 380 koňový plug-in hybrid. Tak či onak, bez ohľadu na zvolenú motorizáciu, už teraz viem, že Wrangler bude patriť v mojom portfóliu testovaných aut v roku 2024 medzi tie najviac charakterné, najviac charizmatické auta. Je to naozaj stroj zo starej školy v kombinácii s tou modernou, aj keď tej moderny je tam menej ako pri niektorých konkurentov, a to sa mi páči, že to auto je také robustné po tej mechanickej stránke. V teréne prejde nezmysel. Kupovať si ho čisto na asfaltovú cestu je tiež nezmysel, takže rozhodne si rozmyslite, či také auto potrebujete. Ako som hovoril, máte na výber aj tú verziu Sahara, ktorá je podľa mňa takým lepším kompromisom, ale klobúk dole, parádne auto.